Príjemný večer. Komu? Dobrý večer. Telefonu Marie. Áno. Nech sa páči. Chtěla jsem se zeptat, jestli nám nevzkazují něco naši zesnulí. Váš dátum narodenia? 1.6.68. Áno. Chcete aj očistu priestorov? Aj vás? Chtěla bych, ano, pročistit tok financí. Áno. Kdyby to bylo možné. Samozrejme. Dále tok zdraví. Áno. A chtěla jsem se zeptat, jestli nám nevzkazují něco jiného světa rodinní příslušníci. Dobre. Čo sa týka na tú očistu, mám sa zamerať iba na vás? Áno. Dobre. Takže či tam máte nejaké posolstvo od vašich anielov? Áno. Čo sa týka posolstva od vašich anielov, majú pre vás tento odkaz, ktorý vám mám pretlmočiť a týka sa vášho života. Mám vám odkázať, že vaše obdobie ťažkých skúšok končí a prichádza k vám nová pozitívna etapa, nový začiatok vášho života. Máte vytrvať. To je krásne. Poďakujte za to svojim anielom. Pane Bože, ďakujem. Máte ich žiadať stále o pomoc a práve v tomto momente vás objímajú. No, je mi teplo. Pretože vás objímajú a dodávajú vám liečivú energiu. Takže máte ich žiadať o čokoľvek a nemáte byť smutná, pretože oni sú s vami stále, lenže nemôžu zasiahnuť, pokiaľ ich o to nepožiadáte. Dobre. A máte ich žiadať aj o upevnenie viery. No, to... Pretože kolíšete vo viere. Áno. Môžu vás ešte poprosiť, jestli mám vzkaz od babičky z iného sveta? Čo sa týka tohoto, oni prichádzajú ku mne tak spontánne. Keby tam niečo bolo, okamžite to proste príde. Sledovali ste aj po obede reláciu? Slyšela som, ale neměla som tu možnosť. Lebo tam sme mali akurát odkaz, prihlásil sa k jednému pánovi, mimochodom tiež z Čiech, jeho švagor Aleš. A to bolo tiež spontánne, on proste ani nečakal, že je jeho duchovným sprievodcom. Oni prichádzajú naozaj spontánne, tak nečakane. Čo sa týka tej vašej babičky, tak dostávam akurát informáciu od anielov, je vašim duchovným sprievodcom. Áno, my sme si byli hodne blízke. Áno, je tým vašim duchovným sprievodcom a vy máte nejakú šatku? Ako tejto... Áno, sila šatky. No, či máte od babičky nejakú šatku? Áno, áno. Aha, takže predsa sa nám prihlásilo. Takže toto je pre vás odkaz. Od nej, že tú šatku, ktorú proste máte, je aj rada. Ona ji měla na svůj svatební den. A vy ju máte. Áno, má. Tak preto sa prihlásil. Vidíte, je to také, že mnohokrát, no proste keď, vy ste ho potom veľmi túžila, že aby ste dostala nejaký odkaz. No, áno, určite. Takže dostala ste ho. Práve vám pripomenula, že máte tú šansku. Jo, ďakujú. To je krásne. A ešte môžem sa zeptat od tačky, nemáme nejaký vzkaz? Čo sa týka jeho, tak tam si nemáte robiť stav, nemáte si nič vyčítať. Nech sa udialo medzi vami čokoľvek, máte odpustiť aj jemu, aj sebe. No, o to sa snažím, ako stále. No. Čo sa týka tohoto. Takže, čo sa týka jeho, je v poriadku. Vašim duchovným sprievodcom nie je.
Áno. Ale dostávam informáciu od anielov, takže je na poriadku, čo sa týka jeho. Áno. A vysiela k vám obrovskú energiu lásky práve v tomto momente. No, je mi opravdu teplo. Pretože oni patria takisto k vašim, môžem prirovnať k anielom, určite. A vaša babička je nesmierne rada. Áno, dobře, tak jestli by to šlo, takže pozdravujeme, protože má teď vlastně datum se blíží jejího narození. Takže preto sa nám aj prihlásila. Asi. A aj veľmi rada za tú šatku. Ja taky. Takže aj tak ste dostala, vidíte, tú vytúženú informáciu, teda posolstvo aj od anielov a teda aj od nej. Děkuju moc. Tak, ďakujte svojim pomocníkom. Moc děkuju. Můžu se vás ještě zeptat? Vy i vyrušujete karmy, anebo... Áno. Áno? A blokace? Všetko. Čo sa tohoto, tá očista sa týka práve toho, očista tela, duše, havry, čakier, zbavenie blokád z minulých životov, z urieknutia, prekliatia, zbavenie karmy. Preto som hovoril, či sa mám zamerať na tú očistu iba na vás. A môžu vás ešte poprosiť o mého přítele? No samozrejme, že áno. Meno? Jaroslav? Áno. Môžete diktovať? 24 4 59. Aké úžasné. Vy sa poznáte z minulého života. Áno? Áno. S týmto partnerom. Tak preto si tak rozumíme. A dokonca patríte k mojim obľúbencom. Áno? Áno. Ja si myslím, že určite ešte sa uslyšíme. Určite áno. Tak ste mali úžasné posolstvo od anielov, aj od svojej babičky a dokonca sa poznáte aj s týmto partnerom, čo je skvelé z minulého života. Ste šťastný človek. No, opravdu som šťastný človek. Môžu byť šťastným človekem a som šťastný človek. Áno, máte na to právo, ako všetci. Zaslúžite si to. Tak len ďakujte naďalej svojim pomocníkom. Ďakujú im a ďakujú i vám. Neďakujte. Ja som len schránka, ktorá vám tieto informácie podáva. Nech sa vám len darí, majte pekný večer. Vám taky. Všetko opravdu dobré. Vám přeju úžasný večer. Ďakujem A krásne. hezký víkend vám přeju. Ďakujem aj vám.